V mojom šatníku práve nastal Armagedon, pretože odstraňujem zimné oblečenie a nahadzujem tam letný šatník, takže je to absolútny chaos. Toto je pre mňa dostatočná zámienka na to, aby som nakupovala, takže sa poďte pozrieť, aké random kúsky ma v obchode zaujali. Toto zelené tričko som si uchmatla z Poppy Pilates. Tento biely saténový korzet je absolútne luxusná a nadčasová záležitosť. Bude sa hodiť na elegantný event alebo aj na nejaké date night k obyčajným džinom. Táto ružová sukňa z denimu je úplne infantilná, ale presne niečo také hľadám na bežné letné dni. No a tieto žlté pletené šortky budú dokonale na dovolenku. Mám k tomu aj taký pasikavý Prada klobúčik. Vyzerá to, ako by to bolo dokopy. Takúto košelu, takže úplne sa už teraz vidím na nejakej pláži. Tento ďalší saténový top je opäť neuveriteľne luxusný, nadčasový, krásny strih. No a dopriala som si aj takúto longšampku. Ja mám k tej značke dosť vzťah a keď som videla tento pekný odtieň studenej ružovej, vedela som, že to vynosím, či už do fitka, aj na nejaký nočný výlet. Tým chcem povedať, že sa tam veľa zmestí a kľudne tam hodíš aj pyžamo, zubnú kefku a plavky.